Zdravím ľudia, vítam vás u nového videa z hry Angry Birds Epic. A už som to aj trocha hral, lebo tieto tu kola boli tak trápne a ideme si pokračovať, lebo som to trocha aj hral, lebo nechcelo by mi byť pri tých takých trápnych týchto kol. Dobre, ideme proti takému patičkarovi, ktorý som vôbec nevie ani trafiť. 7 životov. Jaký fér. Zomre. Už taký hlúpy. A chvíľu som späť. OK, už som späť a ideme ďalej pokračovať. Proti tému čuňasovi. Makarenásovi. Chceme dáme pozor rypák. Makra. Wow! Teraz, jak smíme bytý, ten pozná. A zasa po ňom, jak vždycky robíme. Dobre, ten zomre. Poďme. Dobre, prvé kolo úspešné. Teda štvrtá, alebo koľka to je. Ideme roztočiť si. O chvíľu som späť, dokým to všetko urobím. OK, už som späť a ideme ďalej pokračovať. Ale sorry fakt, že za tie strihy, ale ja to musím strihnúť, lebo otravy sú tu. Ideme ďalej pokračovať, sme v nejakom hradiku. Aha, už to poznám. OK. Ideme ďalej. OK, ďalší strážnik. Ktorý mi moc neublíži. Ale má viac životov, zvláštne. Budeme pokračovať. Posledné kolo. Aha. OK. Sakra, musíme tohoto oslobodiť. Dobre. A už to máme. Hneď za sebou. Je všetko 3 hviezdy. Dostačíme si. A nič veľká nechcem. Na ďalšie kolo, alebo už si to môžeme rovno ukončiť. Ľudia, už som tu urobil ďalšie kolo a jak oslobodíme ďalšieho, no tak ja sa o chvíľu s vami lúčim, až keď toto skončí. Teda, nehajte si to užiť. A máme nového. Takže ja sa s vami lúčim a ahojte.